pozornosť na nový svetový poriadok. Každý už o ňom počul, šušká sa o ňom, ale aby sa verejne rozprávalo v politických diskusiách alebo v médiách, tak to žiaľ takýto stav nie je. Pokiaľ ide o nový svetový poriadok, pripomína mi hlavný mediálny prúd a naše spoločenské vedy ruskú rozprávku Kráľovstvo krivých zrkadiel, kde vďaka krivým zrkadlám je vlastne všetko pokrivené. Tak aj naše médiá a spoločenské vedy vo vzťahu k novému svetovému poriadku neopisujú realitu, ale žiaľ, niekedy je to z neznalosti, ale mnohokrát z vykalkulovanej vypočítavosti alebo prehnanej politickej korektnosti. Nový svetový poriadok má svoj terč, má svojho úhlavného nepriateľa a tým sa vôbec netají. Sú ním národy a štáty a vlastne vlády a politici, ktorí presadzujú národno-štátne záujmy. Myšlienka nového svetového poriadku nie je nová. Uzrela svetlo sveta ešte začiatkom minulého storočia. Anglický spisovateľ H.G. Wells už v roku 1939 jasne povedal, o čo ide v novom svetovom poriadku. V mene nového svetového poriadku musia zmiznúť národný individualizmus, musia zaniknúť suverénne štáty a zmiznúť súčasné vlády. Hoci H.G. Wells bol autor sci-fi, toto už nie je science fiction verzia v duchu Wellsovho diela, ale politická koncepcia uplatňovaná v praxi naprieč celým svetom. Henry Kissinger, niekedy oficiálna, inokedy tieňová postava politiky svetového hegemona Spojených štátov, ešte v 70. rokoch vyhlásil, že nastáva zmena, aká tu nebola niekoľko stoviek rokov, keď sa medzinárodný systém postavený na národných štátoch zmení. A ako treba zúčtovať s národnými štátmi, to nám opäť hovorí ten istý Kissinger, keď vo Washingtone pred skupinou obchodníkov ešte v roku 1974 vyhlásil, podotýkam, že je to o dnes aktuálnom Grécku. Grécky národ je anarchistický a ťažko ho možno skrotiť. Preto musíme viesť úder do ich jazyka, náboženstva, kultúry a historických rezerv, aby sme ho dokázali neutralizovať, jeho schopnosť vyvíjať sa, odlišovať alebo udržiavať sa, aby sme ho odstránili ako prekážku pri našich strategických dôležitých plánoch. To nie je žiadne tajomstvo, to je myšlienka Henryho Kissingera. Neviem ako vy, ale ja pri týchto slovách, ako keby som počúval nejakého rímskeho provinčného úradníka, vládcu, ktorý v mene ríše rozhoduje o byti a nebyti barbarských národov. A je to v praxi vlastne dnešný nový svetový poriadok. O novom svetovom poriadku už hovorili priemyselník Nelson Rockefeller, prezident Nixon či prezident George Bush starší. Dokonca aj v prejave o stave únie začiatkom 90. rokov. Na prvé počutie je to síce krásna a humánna predstava, keď uveríte slovám Georgea Busha staršieho, ktorý hovorí: nový svetový poriadok, svet, kde vláda práva a nie zákony džungle, riadi správanie sa národov. Pokiaľ budeme úspešní a my uspejeme na tom, ako vidieť, ako si dôverujú a veria, že sa im to podarí, máme skutočnú šancu vytvoriť nový svetový poriadok a svet, v ktorom dôveryhodná OSN môže použiť svoju mierovú silu. Sú to síce slová, ktoré možno tesať aj do kameňa, no škoda len, že projektanti a realizátori nového svetového poriadku kráčajú k svojmu cieľu, o ktorom oficiálne hovoria, že ide o mier, porozumenie a prosperitu, práve cez vojny, krízy, pseudorevolúcie a materiálne i duchovné ruinovanie najširších vrstiev obyvateľstva. V praxi to vyzerá tak, že v rámci nového svetového poriadku sú národy, štáty, kultúry a rozmanitosť prekážkou, pretože vlastne stačí len otrocká, poslušná konzumná masa pod jednou zástavou, jednou jedinou vládou, jediným ministerstvom, armádou a políciou. Aj Európa v tejto koncepcii zohráva svoju úlohu v podobe centrálneho superštátu, ktorý zmaže rozdiely medzi národmi a štátmi. Otázka znie, v mene koho a čoho? V mene duchovného i materiálneho rastu celej Európy, v mene jej bezpečnosti a perspektívy, ale prečo potom po chrbtoch národov a štátov, ktoré treba z pohľadu nového svetového poriadku definitívne zlomiť a zmiesť cesty? Jednoznačne to vyjadril prvý riaditeľ Európskej banky pre obnovu rozvoj Jacques Attali. Buď budeme smerovať k svetovej vláde, alebo dáme prednosť národným záujmom. A z tohoto pohľadu sa dnes v Grécku aj v Taliansku zápasí aj o Slovensko v súvislosti s eurom, eurozónou a eurovalom. Padajú vlády, dochádza k predčasným voľbám, no k moci sa dostávajú elitári, ktorým sú národné a štátne záujmy ukradnuté. V Grécku je to nevolený premiér Lukas Papademos a v Taliansku predseda vlády Mario Monti. Politici, ktorí slúžili v Európskej centrálnej banke, v Európskej komisii, prepojení s americkým finančným molochom Goldman Sachs a členovia spolkov ako Bilderberg a Trilaterálna komisia.
Ľudia, ktorí vidia riešenie problémov len a len v obetovaní finančnej zvrchovanosti a suverenity, v zriadení celoeurópskeho ministerstva financií a hospodárstva. Čiže po vytýčenej ceste centralizácie Európy v Bruseli s centrálnou vládou, ktorá bude rozhodovať o všetkom. A len tak pre zaujímavosť napríklad Írsko už vie, čo je to skončiť v pazúroch globálnych síl. Návrh írskeho ministerstva financií na rozpočet krajiny ešte pred schválením koluje v nemeckých parlamentných komisiách. Írska vláda stratila právo na súkromie, keď dostala finančnú pomoc od trojice Európska centrálna banka, Európska únia a Medzinárodný menový fond. Aj Európska komisia sa snaží okrem iného získať právomoci nahliadnuť do rozpočtov členských krajín ešte pred ich schválením v národných parlamentoch. A o to práve ide. Využiť dlhovú krízu na vnútenie pravidiel, ktoré povedú k odovzdávaniu právomoci do jediného centra. Cieľ je jasný. Centralistické ovládnutie hospodárstva, prehlbovanie spoločnej legislatívy, ovládnutie štátnych rozpočtov a presun práv občanov zo štátnej úrovne na nadštátnu. Realita mocenského zápasu o ovládnutie sveta už bola predpovedaná a žiaľ sa veľmi úspešne realizuje. Spomeniem jedno vizionárske filmové dielo Televízna spoločnosť, nakrútené v Spojených štátoch v polovici 70. rokov minulého storočia, kde hlavná postava hovorí o tom, ako funguje tento svet. Keď sa do toho započúvame, máme dojem, že už v takomto svete žijeme alebo sa k nemu blížime. Tu je tento citát. Uvažujete v meradle štátov a národov? Nič také neexistuje. Nie sú Rusi, nie sú Arabi, nie je tretí svet, nie je západ. Je jediný holistický systém v systéme. Jedno ohromné, integrujúce, rôznorodé celosvetové pánstvo dolára. Naftodolárov, elektrodolárov, multidolára, všetkých rubľov, libier, jenov a šekelov. Tento medzinárodný systém peňazí určuje celý skvost života na našej planéte. To je prirodzený stav dnešných vecí. Nie je žiadna Amerika, nie je ani demokracia. Je iba IBM, ITT, DuPont, Union Carbide a Exxon. To sú štáty dnešného sveta. Už nežijeme vo svete štátov a ideológií. Svet je teraz množina korporácií neúprosne ovládanými nemennými zákonmi trhu. A naše deti budú vidieť dokonalý svet, kde nebudú vojny, hlad, útlak a brutalita. A uvidia ekumenickú holdingovú spoločnosť, pre ktorú budú všetci ľudia na svete pracovať k všeobecnému prospechu. Niekoho môžu tieto výroky nadchnúť, aký bezproblémový a bezpečný svet je pred nami. Neviem, ako vám neskôr behajú zimomriavky. Navyše, keď finančné, politické a mediálne elity úsilovne pracujú na takejto podobe sveta. Časť politikov či spoločensky aktívnych ľudí však nemá klapky na očiach a vidí, čo sa naozaj napriek pokriveným zrkadlám deje. Bývalý americký senátor a kandidát na prezidenta Mike Gravel varuje. Korporácie sú postavené tak, aby sa zodpovedali len vlastným akcionárom, nie vláde a nie ľuďom. Toto sa musí zmeniť, pretože to vedie k zničeniu planéty. Korporácie nemajú morálku. Nesmú vládnuť spoločnosti, ako to môžeme dnes vidieť. Ľudia sú slobodní iba vtedy, pokiaľ sa podieľajú na vládnutí. V dnešnom svete nepoznám ani jednu takúto krajinu. Je to síce veľmi skeptické hodnotenie, ale takisto zodpovedá realite. Európa a Slovensko ako jej súčasť je považovaná v rámci nového svetového poriadku za akýsi experiment. Ako dostať odlišné krajiny s rôznymi jazykmi, právnymi systémami a kultúrou do zoskupenia, ktoré ich postupne pripraví o národnú a štátnu suverenitu. Skúsenosti s dlhovým bankrotovaním krajín a vnúcovaním reštrikcií, reforiem a sociálnych škrtov môžu poslúžiť ako medzistupeň na akési doladenie právneho, politického a sociálneho modelu celosvetového panstva finančno-bankovej oligarchie. Kompetencie národov a národných štátov majú prevziať nadnárodné autority a inštitúcie cestou prehlbovania integrácie. Projektanti nového svetového poriadku majú zdroje, ktoré prevyšujú možnosti jednotlivých krajín. A kupovaním politických síl akéhokoľvek zamerania v akýchkoľvek voľbách idú cestou vytvárania nadnárodných subjektov a presadzovania nadnárodného práva. Presadzovanie národno-štátnych záujmov je protiváhou nového svetového poriadku. Jeho vykonávatelia takticky tlačia na národy a štáty a tlačia ich do pozície dobrovoľných vykonávateľov vlastnej sebadeštrukcie. Nástrojom nového svetového poriadku sú finančné, hospodárske a politické elity, ktoré zrádzajú národy a štáty, z ktorých vzýšli. Aby som nadviazal na pána docenta Staneka, ktorý tu spomínal, v podstate, že si ľudia dobrovoľne volia, povedal to síce ostro, ale výstižne dementov do týchto pozícií. To sú práve tie tzv. Elity, ktoré zrádzajú národy a štáty. A ich protipolom by mali byť, alebo sú, osobnosti, inštitúcie, aktivisti a štátne orgány,
ktoré bez ohľadu na stranickú príslušnosť presadzujú záujmy národa a štátu. To neznamená izolacionizmus, šovinizmus či Európu konfliktov, ako to radi zdôrazňujú globalisti a ich mediálna mašinéria. Práve naopak, Európa rovnocenných a spolupracujúcich národov bez diktátu centra je hrádzou nového svetového poriadku. Pretože v opačnom prípade nás čaká totalita, ktorá prekoná predstavy Georgea Orwella v románe 1984 i skúsenosti Alexandra Solženicina so súostovým Gulag. Ďakujem za pozornosť.